Dobrý deň. V najbližších 2 týždňoch nás čakajú 2 významné koncertné udalosti. Za dirigentský pult Slovenskej filharmonie sa postaví James Judd, dezignovaný šéf-dirigent nášho reprezentatívneho orchestra, ktorý príde do Bratislavy, aby sa zoznámil so Slovenskou filharmoniou a aby si stanovil priority svojho najbližšieho 3-ročného umeleckého pôsobenia. Solistkou prvej dvojice filharmonických koncertov bude legendárna umelkyňa, známa nepočujúca britská perkusionistka Evelyn Glennie, ktorá koncertuje prakticky po celom svete, a tá uvedie solový part koncertu, Conjurer koncertu amerického skladateľa Johna Corigliana. Okrem tohto diela sú na programe aj skladby Vaughana Williamsa, to bude predohra Osy, a známa a veľmi často hrávaná 7. symfónia A-dur Ludwiga van Beethovena. Na druhej dvojici filharmonických koncertov, ktoré opätovne diriguje James Judd, vystúpi ako solista Daishin Kashimoto, koncertný majster jedného z najlepších svetových orchestrov berlínskych filharmonikov. Daishin Kashimoto predniesie solový part koncertu pre husle a orchester číslo 3 Camilla Saint-Saënsa. Okrem toho zaznie aj Hafnerová symfónia Wolfganga Amadea Mozarta a v druhej polovici koncertu symfónia C-dur, tzv. Veľká, Franca Schuberta. Dámy a páni, naša koncertná sezóna vrcholí doslova vo fortissime. Čakáme vás.